Tuky v mlieku. Do banky zo súpravy semi-mikrotechnológie nalejeme plnotučné mlieko a etanol. Zmes zahrievame nad plameňom petrolejového kahana. Po 2 minútach zahrievania banku ochladíme v studenej vode. Po ochladení do reakčnej zmesi pridáme dietyléter. Zmes dôkladne pretrepeme. Oddelí sa nám horná dietyléterová vrstva obsahujúca tuk. Túto vrstvu odsajeme striekačkou. Tuk rozpustený v dietylétere nakvapkáme na filtračný papier. Po odparení dietyléteru na filtračných papierikoch ostane mastná škvrna. Túto môžeme zviditeľniť použitím farbiva Sudán 3. Filtračný papierik ponoríme do vaničky s etanolovým roztokom farbiva a následne premieme vo vaničke s čistým etanolom. Mastná škvrna sa sfarbí na červeno a sfarbenie pretrváva aj po premití v čistom etanole.